Dobrý deň. Pred pár hodinami schválila Hegerova vláda s podporou Borisa Kollára nebezpečnú zmluvu o zriadení amerických vojenských základní na Slovensku. Za 100 miliónov dolárov doslova predali dve kľúčové slovenské vojenské letiská americkej armáde. Vláda odklepla Američanom zriadenie ich základní na Slovensku v rekordne krátkom čase. Ani nie za mesiac. Úplne arogantne a hrubo odignorovali všetky pripomienky verejnosti, ale aj vážne výhrady generálneho prokurátora. Rovnako alibisticky sa k tomu stavia aj prezidentka a vrchná veliteľka ozbrojených síl Zuzana Čaputová. Inokedy mudruje do každej maličkosti, ale keď sa jedná o americké základne na Slovensku, tak podozrivo mlčí. O to viac oceňujem, že voči tejto nebezpečnej zmluve sa okrem verejnosti a právnikov stavajú už aj najväčší zamestnávateľia na Slovensku. Aj podniky združené v klube 500 vydali včera jasne odmietavé stanovisko voči tejto dohode, pretože ako upozorňujú, Američania nebudú musieť na Slovensku platiť dane ani poplatky a nebudú sa na nich sťahovať ani slovenské zákony. Budú sa tu medzi nami premávať doslova ako páni v kolónii. Chválim odvahu zamestnávateľov a apelujem aj na ostatné združenia a organizácie, aby tiež našli odvahu a vyjadrili jasný odpor proti tejto nespravodlivosti. Je našou povinnosťou urobiť všetko preto, aby táto dohoda s Američanmi neprešla. Preto vyzývam aj zvyšok opozície. Počúvajme ľudí a rešpektujme ich vôľu. Rovnako sa prihováram aj poslancom v parlamente. O osude Slovenska v tak závažnej otázke musia rozhodnúť občania v referende, nie dočasní vládni politici, ktorí už dávno stratili dôveru občanov a po voľbách zrejme aj tak zutekajú do zahraničia. Nie je pravda, že ľudia sú dezoláti. Ľudia nie sú ani hlúpi. Pamätajú si, že túto dohodu s Američanmi chcela presadiť ešte bývalá vláda a veľmi dobre si uvedomujú jej riziká a dopady. Preto žiadajú referendum. Ak má byť však toto referendum uveriteľné a úspešné, nesmie byť len agendou jednej politickej strany. Postavme sa za Slovensko. Ak sa spojíme, dokážeme ho zachrániť. Milí priatelia, dnes sa Korčok teší, no vyhral bitku, nie vojnu. Korčok dnes dotiahol do úspešného konca to, čo začal v roku 2016. Najprv ako štátny tajomník a potom ako veľvyslanec Slovenskej republiky Spojených štátov amerických. Po návšteve, ktorú tam absolvoval Peter Pellegrini, začal obrovský tlak na to, aby sme podpísali zmluvu o vzájomnej spolupráci so Spojenými štátmi americkými. Neviete si predstaviť, čo s nami robili. Ako nám hovorili, že nás to bude mrzeť. Pellegrini musel ustúpiť a súčasne stiahol aj stratifikáciu nemocníc. Bol to však ten istý text, ktorý dnes Korčok presadil. Zmenili tam len niektoré pojmy, nie sú tam rodinní príslušníci, ale sú uvedené blízke osoby. Žiaľ Bohu, tú zmluvu vtedy podpísal aj Viktor Orbán. Bol som hrdý na to a som, že Slovensko a Česko sú jediné východné štáty, kde táto zmluva podpísaná nie je. Je tu veľký tlak, pretože prebiehajú rokovania Ruskej federácie a NATO. Je pravdepodobne viac ako možné, že sa uzavrie status quo, že sa nebudú rozširovať hranice NATO, ani sa nebudú umiestňovať cudzie vojska vo východných štátoch. Preto tento tlak na Slovenskú republiku a taký istý tlak čaká Čechov. Som presvedčený, že Korčok sa môže tešiť len čiastočne. Viem však, že Boris Kollár túto zmluvu nezastaví tak, ako sme to urobili my. Viem, že to prejde Národnou radou a prezidentka neurobí proti tomu nič. Však sama vznikla z peňazí podnikateľov zo Spojených štátov amerických. Prezidentka dokonca alibisticky vyhlásila, že ona, kým to nepodpíšu, hoď je vrchná veliteľka ozbrojených síl, s tým nič nemá. Pravda je však taká, že o Slovensku budú rozhodovať najbližšie parlamentné voľby. Verím, že už sa nestane taká chyba, že sa do čela štátu dostanú ľudia, ktorí nemajú vzťah k Slovenskej republike. Jeden hovorí o ranči, druhý má svoje apartmány v Dubaji a tretieho zaujíma Trnava a okolie. Mrzí ma to. Prezidentka Čaputová dokoná túto skazu, ale ja som presvedčený, že
po najbližších voľbách budeme vedieť dohodou ukončiť túto zmluvu, že zastavíme výstavbu, ktorá už je pripravovaná a že tento tlak Spojených štátov na východné štáty po dohode s Ruskou federáciou prestane. Chceme mier a ani vo sne by mi nenapadlo v roku 89, že tak, ako sme sa báli kritizovať Moskvu, sa dnes budeme báť čokoľvek povedať na to, že tu nechceme vojska ani zo Spojených štátov. Mrzí ma to, verím však, že to spoločne v opozícii zastavíme a súčasne sa teraz spojíme pre jedno spoločné referendum, ktoré verím zastaví túto vládu a v kútiku duše si želám, aby už Peter Pellegrini nemenil svoje názory. Neexistujúca ministerka kultúry Natália Milanová si pred rokmi až príliš dôverne dopisovala s tzv. Pravou rukou Mariana Kočnera Petrom Totom. Posielala mu blogy, fotky z akcií Olano a pán Boh vie, čo ešte. Ale aspoň bola úprimná a o Igorovi Matovičovi písala pekne ako o Šašovi. V normálnej krajine by sa nikto v uniknutej súkromnej komunikácii nehrabal, ani by kvôli tomu nežiadal Milanovej odchod. Tých dôvodov na jej odchod totiž je habadej aj bez hrkutania si s Totom. Ale Slovensko je krajina Igora Matoviča a v jeho svete platí, že čím väčšie svinstvo, tým lepšia politická zbraň. Matovič sa súkromnej komunikácii nie že hrabal, on ju priamo vyrobil a potom zverejnil. Hádam si všetci pamätáte eštebáckú nahrávku s Radoslavom Procházkom v čase, keď ním Igor Matovič bol najlepší kamoš. Bol to Matovič, ktorý celé dni vyskakoval s megafónom pred ministerstvom spravodlivosti a hysterickým zjapaním žiadal odchod Moniky Jankovskej, pretože na základe jej uniknutej súkromnej komunikácie s Marianom Kočnerom dospel k presvedčeniu, že je to Kočnerová opička. Bol to Matovič, ktorý vykrikoval v parlamente, že Martin Gelovať musí odísť z postu podpredsedu Národnej rady, pretože sa objavil v uniknutej súkromnej komunikácii s Alenou Žužovou. Žiadal vtedy odchod všetkých jej dopisovateľov z politiky. Samozrejme, s výnimkou svojho najlepšieho kamoša Daniela Lipšica, ktorý si s ňou veselo hrkútal. A dnes? Ako dnes reaguje Igor Matovič na dôvernú komunikáciu svojej vlastnej ministerky s Kočnerovou pravou rukou? Prehrabávanie sa v súkromnej komunikácii súkromnej osoby rád prenechám najväčším slovenským moralistom. Aleba, Igorko, dnes Natália Milanová nie je Totová opička, nemusí navždy odísť z verejného života. Ste jeden odporný farizej a stelesnené zlo slovenskej politiky. Aktuálnej dohode o obranej spolupráci medzi Slovenskom a Spojenými štátmi americkými. Na úvod by som chcel uviesť, že integračný pilier je jeden zo základných troch pilierov hlas sociálnej demokracie a ten obsahuje aj naše plnenie záväzkov v rámci Európskej únie a Severoatlantickej aliancie. Tu chcem zdôrazniť, že v tomto má strana jasnú pozíciu a oddeluje túto diskusiu od bilaterálnych rokovaní so Spojenými štátmi o dohode o obrannej spolupráci. Čo sa týka samostatnej dohody, ktorá bola dnes ráno schválená na vláde, chcel by som jasne skonštatovať, že hlas sociálna demokracia nepodporí vládou schválený návrh slovensko-americkej obrannej zmluvy a je pripravený po prípadnom prijatí v Národnej rade Slovenskej republiky obrátiť sa na pani prezidentku, aby tento návrh dohody odkonzultovala v právnom procese s Ústavným súdom Slovenskej republiky. Súčasné rozhodnutie vlády Slovenskej republiky považuje hlas sociálna demokracia za nezodpovedný voči národno-štátnym záujmom, pretože vláda odignorovala všetky pripomienky, či už vládnych inštitúcií, odbornej verejnosti alebo jej občanov. A tu by som chcel uviesť predovšetkým veľmi závažné pripomienky generálnej prokuratúre, ktorých bolo 35 a vláda nerešpektovala ani jednu. Zároveň hlas sociálna demokracia sa ohradzuje voči nepravdivým vyhláseniam ministra obrany Jaroslava Naďa, ktorý sa vyjadroval, že predstavitelia hlasu rokovali o podobnej zmluve v tomto znení so Spojenými štátmi americkými.
musím povedať, skonštatovať, že minister Naď verejne ukázal, že toto nie je cesta, ako by sa mal budovať zahranično-politický konsenzus, pretože, ako viete, predchádzajúca vláda pod vedením premiéra Pellegriniho stanovila určité podmienky na prijatie tejto dohody, ktoré boli v pripomienkovom konaní predovšetkým zo strany generálnej prokuratúry spochybnené. Mrzí ma, musím jasne povedať, že táto vládna koalícia od svojho začiatku a nástupu robí všetko preto, aby nabúrala zahranično-politický konsenzus. Bolo to vidno aj pri diskusii o bezpečnostnej stratégii. Verejne hovoriť nepravdy, ako to dnes prezentoval minister Naď, len pokračovaním deštrukcie tohto zahranično-politického konsenzu, ktorý bol veľmi dôležitý pri budovaní našich strategických rozhodnutí v minulosti. Hlas sociálna demokracia trvá na tom, že nepodporí akúkoľvek zmluvu, ktorá nebude v súlade s ústavou Slovenskej republiky, bude narušovať územnú celistvosť a zvrchovanosť Slovenskej republiky a umožní rozmiestňovanie cudzích vojsk na území Slovenskej republiky bez súhlasu ústavných orgánov. Ešte raz zdôrazňujem, že ak prejde zmluva v takomto znení, obrátime sa na pani prezidentku a vyzveme ju, aby sa obrátila na ústavný súd o stanovisko k tejto dohode. Ďakujem pekne.